20-ročný Peter Zosniny bol práve na ceste za svojou láskou do susednej obce. Pár metrov od jej domu však vrazil do elektrického stĺpa. Svedkovia hovoria, že zranený mladík utekal po nehode práve k frajerke. Tam mu však prišlo nevoľno a tak ho museli záchranári s otrasom mozgu previesť do nemocnice. Nehoda sa stala dnes na poludnie. Svedkovia hovoria, že nechápu, ako mohol mladý muž naraziť do stĺpa na tejto ceste. No budú tam dodní do toho slupa. Aha, že tam auto. No ja neznam, co zrobil. Či neobral zátečku, či jak. Ale tu udeli, a tu kláne bože roky žijem. 50 rokov, 60 rokov žijem. Nikde do toho hrieba. 20-ročný Peter z Osniny mal prísť do obce za svojou priateľkou, ktorá tu býva. Miestni obyvatelia nám povedali, že muž havaroval len pár metrov od jej domu. Podľa slov svedkov to na prvý pohľad vyzeralo, že vodič z miesta nehody ušiel. Peter totiž išiel rovno k priateľke. Tam mu ale malo prísť nevoľno a údajne stratil vedomie. Priateľka preto okamžite zavolala záchranárov. No a jeho uželi do sanitky, chlapčiska. 20-ročný muž pri dopravnej nehode utrpel úraz hlavy a otras mozgu. Po ošetrení ho previezli do nemocnice v Snine. Mladý vodič sa ale na miesto nehody podľa informácií polície vrátil. Podrobil sa dýchovej skúške a pri vyšetrovaní ďalej spolupracoval. Okolnosti, ako aj príčina tejto dopravnej nehody, budú predmetom ďalšieho vyšetrovania. Alkohol u mladého vodiča bol vylúčený vykonanou dýchovou skúškou. Z Belej nad Cirochou, Katarína.